bolo ľahké, lebo sme vyhrali 3-0, ale prvé dva sety boli, myslím si, že dosť náročné. Španielky hrali fakt strašne rýchly volejbal, ale dosť sme sa skoncentrovali a keď sme dodržiavali taktiku od trénera, tak to šlo, takže sme radi za víťazstvo a 3 body. Čo bolo rozhodujúce v tom zápase? Kľúčové možno prišlo v tom druhom sete, keď ste vlastne prehrávali o 6 bodov, sa vám to podarilo vyhrať ten set, napokon aj celý zápas. Ja si myslím, že hlavne po tom druhom sete už sme sa dosť nakopli. V tom druhom sete sme presne vedeli, čo Španielky budú hrať, ale neboli sme schopné ich ubraniť a potom sme začali zase lepšie servovať a dodržiali sme všetky taktické pokyny od trénera a potom to už išlo hladko. Musím povedať, že sme určite veľmi prekvapené z toho, došlo strašne veľa ľudí, vôbec sme to nečakali a určite nám to oveľa viacej spríjemnilo, lebo naozaj tá hala je veľká, tých divákov došlo strašne veľa. Takže im strašne ďakujeme a dúfame, že aj na ďalšie zápasy nás prídu podporiť. Zajtra teda Švajčiarky, aký to bude tým, čo bude iné ako Tak papierovo sú určite na tom horšie než Španielky, ale práve s takými supermi sa hrá najťažšie a vieme, že keď zajtra uspieme, tak viac menej by sme sa mali dostať potom aj ďalej zo skupiny, takže nemôžeme supera podceniť a koncentrovať sa úplne od prvej lopty až do konca na náš výkon a potom si myslím, že určite vyhráme.